Mordo, chodí do atmosféru, takže kľudne, ak sa nebude, môžete spúdne aj bližšie, aby som nemusel tak kričať. Ja som zvyknutý, ja som učiteľ, takže ja som sa nakričal dosť, ja som si tie hlasivky vytrénoval. Budem stručný, nám niekak tu pomenie a možno keby ste mali otázky, tak veľmi rád odpoviem. Ja poviem základnú filozofiu, čo znamená lokálna mena a nesúma význam a čo z tých pozvolenie sa dá dosiahnuť. Tu ako vidíte hore, čo vidíte, tak takto vyzerá zvolenský živec v normálnej hodnote dva živce, čo znamená aj 2 eurá. A ja za chvíľu ukážem, ako tie bankovky reálne vyzerajú. Prečo to celé spustili? Je to súčasť jedného veľkého projektu, kde snažíme ukázať, ako môžu byť mesta sebestačnejšie, ako si v rámci nejakého mesta môžeme pomôcť. Lebo okrem toho, že tu bude tá lokálna mena, tak vo zvolenie zároveň budujeme komunitnú záhradu na Balkáne s miestnymi ľuďmi, aby sme vlastne ukázali, aké sú možnosti možno dopestovať si potraviny, aké sú možnosti stretávať sa vzájomne a tak ďalej. A zároveň vo zvolenie o mesiac budeme osázať mestské včely. Bude to na budove Národného lesníckého centra. A lokálna mena je treťou časťou a snahou je, aby sme v mestách podporili miestnu ekonomiku. Cez takú krátku infografiku vám ukážem ten princíp, ako to funguje, pretože lokálne meny fungujú na mnohých miestach sveta a Slovensko sa vlastne touto lokálnou menou Živec k nim pridáva. Boli tu rôzne pokusy o zavedenie lokálnych a alternatívnych mien. Lokálna mena Živec má tú ambíciu, aby to bolo niečo dlhodobé a naozaj veľmi funkčné, lebo doteraz v podstate o žiadnych funkčných lokálnych menách neviem, okrem možno obce Široké, čo je maličká obec, kde tá obec má tiež vlastnú menu, ktorá sa volá Široký Sokol. V tejto chvíli testujeme to na dvoch mestách, vybrali sme Bratislavu a Zvolen. Veľa ľudí sa nás pýtuje, že prečo práve tieto dve mesta, tak odpovede v celku jednoduchá, v obidvoch týchto mestách má Živica, ktorá je emitentom lokálnej meny svoje kancelárie, pretože to celé obsahuje tým ľudí, ktorí musia na tejto mene pracovať a robiť propagáciu a riešiť všetky tie veci. Takže sme testovali veľké mesto Bratislava a menšie mesto Zvolená. V tejto chvíli vieme už nie o 4, ale 5 ďalších mestách, ktoré o lokálnu menu prejavili záujem a v roku 2015 budeme zvažovať spustenie ďalších miest a to, ako toto osvedčí práve vo Zvolení a Bratislave. Ako to celé funguje? Princípom lokálnej meny je, aby sa peniaze točili čo najdlhšie v danom meste a neotekali preč. A preto sa lokálna mena volá, že to je doplnková lokálna mena. Ona je viazaná na euro. Niektorí nám to vyčítajú, že prečo sme nezaviedli niečo iné, čo není vôbec na euro viazané. Dôvod je celku jednoduchý, aby to bolo legálne a v súlade s legislatívou Slovenskej republiky my to na to euro musíme viazať. A samozrejme, ak bude niekto iný a vymyslí nejakú inú menu, budeme radi, ale v tejto chvíli lokálna mena Živec spĺňa všetky zákonné podmienky, aby to bolo považované za legálny spôsob, akým sa dá miestna ekonomika podporiť. Čo môžete spraviť ako zvolenčania, ako sa k Živcu dostať? V tejto chvíli máme jedno výmenné miesto vo Zvolenie, to je Café Jezva, s ktorým sme to dlho pripravovali a riešili všetky aj také zmluvné podmienky a do Café Jezva, ktoré asi poznáte a je to konkurenciu asi Café Charisma alebo spolupracujúce organizácie, tak tam prijete a donesiete eurá, tak vám dajú Živce. Proces prebieha veľmi jednoducho, vy prídete, poviem to na väčšom čísle, prídete do 100 eurami a za 100 euro dostanete 105 zvolenských Živcov. Znamená, dostávate 5 Živcov navyše, čo je taký bonus pre zákazníkov a tých 105 živcov môžete, to na konci ukážem, použiť v tejto chvíli, myslím, že tam je 10
12 obchodov, ktoré do tejto chvíle zapojili. V Bratislave myslím, že už je 30. Našim cieľom je dosiahnuť v tomto roku 100 prevádzok Bratislava a Dozvolenie, ktoré budú v lokálnej mene zapojené. Zvolenský živec vám funguje len po Zvolenie, to znamená, že ako náhle do Zvolenským živcom priete na Sliač, do Banskej Bystrice a tak ďalej, tak vám ho nebudú akceptovať, ak vám ho nejaký obchodník nadšený vám ho zoberie, tak on si ho nemôže späť zameniť za eurá u nás, pretože tam je medzi nami a obchodníkmi zľubný vzťah, že len so zvolenskými obchodníkmi my zamiame späť to na eurá. Rovnako ak priete ho zvolenským živcom do Bratislavy a priete aj do pobočiek, ktoré akceptujú živec, presne vám neplatí zvolenský živec a naopak bratislavský neplatí Vozvolenie. Čiže stále to je lokalizované na jedno mesto a podporujeme ten obeh v danom meste. Čo môžete, kde môžete živce minúť? My máme radu lokálnej meny, kde v tejto chvíli sú 4 členovia, ktorí rozhodujú v kritických prípadoch, keď neviem, či ten obchod tam patrí alebo nepatrí. Máme nejaké pravidlá, ktoré za chvíľku poviem. Členmi rady lokálnej meny sú spisovateľ Michal Horecký, ktorého možno poznáte. Je tam riaditeľ spoločnosti DM Drogerimarkt, ktoré myslím, sídlia aj vo Zvolenie a ktorý projekt finančne podporujú. Je tam riaditeľka nadácie Pontis Lenka Suročák a je tam Ela Klementová, majiteľka Café Jazzva. Títo ľudia reálne môžu povedať, ak pochybujú o zaradení daného obchodu, či je to správne alebo nesprávne, a hľadáme tam nejakú cestu. Kto sa môže zapojiť do príjmania lokálnej meny živec? Podmienkou je, aby to boli malé miestne prevádzky. V tomto prípade, ak sme vo Zvolenie, tak sú to proste malé miestne prevádzky vo Zvolenie, ktoré musia splniť dve podmienky. Nie sú to obchodné reťazce, to znamená, keby Café Karizma mala ďalších 65 prevádzok, tak už nemôže byť súčasťou lokálnej meny živec. A druhá podmienka je, že nesmie si v nákupnom centre. Prečo nesmie si v nákupnom centre? Ten dôvod je hlavne v Bratislave ten, že na centru mesta vyľudňuje a ľudia trávia svoj čas a utrácajú peniaze na okraji mesta v veľkých nákupných centrách. Našou snahou je prinavrátiť pomaly ten život späť do centra mesta, kde by mali proste fungovať úplne bežné prevádzky, ako sme kedysi boli zvyknutí. Vo Zvolenie ten problém není až taký markantný, v Bratislave žiaľ Bohu už je to značne vypuklejšie. No, ja ukážem potom aj prevádzky, každopádne sú tam zaujímaví obchodníci. V Bratislave máme od reštaurácií, kaviarní, máme tam už aj svadobnú agentúru, účtovnícku firmu. Vo Zvolenie sa dnes zapojil kováč, máme tam nejaké potraviny, takže snaha je nájsť čo najširšie spektrum miestnych obchodníkov, ktorí v tej lokálnej mene budú fungovať. No a tu je ten znak živca a snaha je teda, keďže živec platí jeden rok, čím sa podporuje jeho obeh, aby proste si ľudia nehromadili a neukladali do ponožky alebo do banky, tak vlastne on tým, že je časovo viazaný, tak vlastne by sa mal ten obeh zrýchliť a zároveň tým, že je daný na jedno mesto, tak podporuje tie miestne prevádzky v danom meste a zároveň, čo je dôležité, nie je to len o tom, aby zákazníci podporili svojich miestnych obchodníkov, ale aj miestni obchodníci nakupovali vzájomne od seba práve v živcoch a podporili sa navzájom. Toto je vlastne inšpirácia, ktorú sme my mali hlavne do švajčiarskeho mesta Bazile, s ktorými veľmi úzko spolupracujeme. A tam tí obchodníkov je momentálne v ich mene, ktorá sa volá B&B, vyše stovky. A tí obchodníci vzájomne sa úplne vedome podporujú v tom, že ak si nakupujú nejaké tovary a služby, tak sa snažia vyberať si ľudí, ktorí sú zapojení v ich lokálnej mene, aby vzájomne sa takto podporili. Takže toto je teda uzavretie, lokalizácia ekonomiky na dané mesto. Posledná vec,
my sa snažíme aj v lokálnej mene podporiť miestnych podnikateľov formou bezúročného mikroúveru, ktorý budeme vyhlasovať pravdepodobne na jeseň a budú sa môcť znovu zapojiť podnikateľa, ktorí prijímajú živec vo Zvolene a v Bratislave v nejakom menšom obnose, aby mohli nejaké veci, napríklad niektorí obchodníci chcú zväčšiť prevádzku alebo spraviť nejaké zmeny interiérové, tak vlastne nemusia brať pôjčku z banky si alebo odniekali inám a môžu si ju zobrať práve od nás na podporu tej svojej myšlienky. Tak a takým krédom alebo motom lokálnej meny je, že sociálne, lokálne a eticky, čo mohol vystihovať ten záver. Tak, ako to funguje, takto to napríklad, takto. Ako som spomínal, budem sa variť o Zvolenie. Vo Zvolení si môžete zameniť len v kafe Jazzma. Máme nominálne hodnoty 0,50, 1 živec, 2, 5, 10 a 20. To si môžete pozamieňať a prísť tým napríklad sem a tu môžete vlastne platiť živcom s tým hraditeľ rovnako ako euro. To znamená, keď káva príklad stojí euro 50, tak vy vlastne môžete byť z peňaženky 1,50 živca a zaplatiť tým. Alebo môžete zaplatiť dvoma živcami a tu vám pani čašnička vydá buď 50 centov, alebo vám vydá 0,50 živca. To je na rozhodnutí vás a čašničky, ako sa dohodnete. Čiže ten proces, akým to prebieha celé, je v celku jednoduchý. Dôležitá vec je, ale že zákazník, keď si raz vymení eura za živce, tak živce si nemôže vlastne prísť na zamyspäte za eura. Je to už umožnilo len obchodníkom, pretože tým, že zákazník si vymenia tie eura, tak to je vlastne taký ten čip, dáva najavo, že tú lokálnu ekonomiku ide podporiť, vie, že do roka tie živce minie a nemôže s tým na konci prídať zameniť si to už u nás. Môžu to spraviť len obchodníci. Na stránke, a tu sú aj letáčiky, živica.sk, lomitko, lokálna mena, je kompletne aktualizovaný zoznam obchodov, ktorí sa do lokálnej meny pridávajú, že tam aj informácie a nejaké novinky. Napríklad teraz tam nájdete, že v nedeľu 4. mája o 3. bude divadelné predstavie Červená čiapočka aj pre dospelých v Dome kultúry ŽSR. S tým, že lístok stojí 2,50 eur a súčasť toho tej stupenky je, že dostanete jeden živec rovno, ktorý potom vlastne môžete byť od niektorej z prevádzok vo Zvolenie, takže takéto informácie sa objavujú na našom webe. Aj to vlastne, ako tu ľudia podporujú, ak sú tam nejaké významné osobnosti, ktoré začínajú živec používať, tak vidíte tam videá. Michal Vorecký natočil staré video, kde rozpráva, prečo tú lokálnu menu podporuje a prečo to má podľa neho význam. To som spomínal, 5% živcov navyše pre zákazníka som tiež spomínal. Časovú obmedzenosť. To má zabudovaná takmer každá lokálna mena na svete, s tým, že v zahraničí, dokonca v Nemecku, myslím, lokálna mena má platnosť len 3 mesiace. Po 3 mesiacoch vychádza nová emisia a znovu treba si nakúpiť alebo sa označuje takým kolkom, že sa predlžuje platnosť. Tam tá snaha stále je, aby tá mena v tom danom meste cirkulovala. Pri platení to má hodnotu, jeden živec má hodnotu 1 eura a ja tu mám v peňaženke nejaké živce, myslím, že aj tuto pokladní sú nejaké. Môžem vám nechať kolovať, s tým, že poprosím to aj vrátiť, lebo nechám vám to takto. Vy ste rýchlo prišli na to, ktorý to zabral. Mohli pozrieť. Každopádne živec je chránený ochrannými prvkami ako cenina. Ja tak rád rozprávam k tomu taký príbeh z Bazilej, kde nám ukazovali svoje oni platidlá a tie vyzerajú ako zlý monopoly, ktoré reálne si spravíte na kopírke. A keď sa ich spýtovali, či to tak ľudia nefalšujú a tak ďalej, tak oni nás tak nechápovo pozerali
že prečo by to falšové ľudia plácali, to si vzájme sebe pomáhať a prečo by si sami škodili. Takže ja verím, že na Slovensku toto dopracujeme sa, že budeme to pozrobiť na kopírke, ale v tejto chvíli to ešte ideme riskovať, takže slovenský, zvolenský a vrchalský základ dostávajú živce, ktoré sa nedajú alebo veľmi ťažko falšovať. Sú tam vlastne tri ochranné zabudované prvky, ktoré by sa to malo tomu zabrániť. Čo má z toho obchodník? Pre obchodníka tá lokálna mena je o nejakej ukážke, že závisí mu na meste, v ktorom podniká, chce mať vzťah s tými zákazníkmi a pridáva sa k nejakej myšlienke. Čisto ekonomicky to znamená jednu vec. Mestá, ktoré sú v tom zapojené už dlhšie v zahraničí, hovoria o tom, že obchodníci zapojí do lokálnej meny, že sa im zvyšuje obrat. Lebo ľudia začínajú vďaka tomu platidlu vedome uprednostňovať podniky, ktoré prijímajú lokálnu menu. Takže my pevne veríme a budeme to sledovať na základe štatistík, či lokálnou menou Živec pomáhame miestnym podnikom. Samozrejme, môžeme sa baviť o nejakých reálnych číslach, takto o rok, keď tu budem stáť. V tejto chvíli tá mena nefunguje ešte ani mesiac, takže niekedy o rok by sme mali mať dáta k tomu, že by sme mohli vyhodnotiť, áno, či to naozaj tým podnikom pomohlo, v akej miere a koľko živcov vošlo v Bratislave a Živici to obec. Ja ďakujem za vrátenie všetkých troch živcov, kto by chcel, tak tej jazze si môže potom kúpiť. Snažujeme sa budovať silnú značku, ktorá má ukázať, že tie podniky súzia s tou filozofiou, o ktorej hovorím. Zákazníci dostávajú informáciu či cez letáky, facebookové profily, cez mobilnú aplikáciu na stránke Ekomapa, ktorú prevádzkujeme, kde si tú aplikáciu môžu stiahnuť a priamo cez tú aplikáciu ich to bude navigovať do obchodov, ktoré Živec akceptujú. Takže toto je vlastne taká pomôcka pre ľudí, ktorí majú smartfóny, aby si to mohli nájsť. My tam ale si každý obchod pridávame. A možno jedna z ďalších vecí je, že tí obchodníci môžu požiadať o bezúročný mikroúver v rámci podpory lokálnej ekonomiky. Ja by som vám na záver ukázal možno obchody, ktoré lokálnu menu Živec v tejto chvíli akceptujú. Je to Jazzva Café, Topi Fit, to sú nápoje a výživové doplnky na prírodnej báze. Sú na námestí SNP, ja som zvolenčan, takže tiež v niektorých tých uliciach tápam. Moja krajina, slovenské produkty od slovenských výrobcov, neviem, či to poznáte. Oriešky, kde sme mali poradu na Živici, tak kolegne môj nakúpiť práve túto v Kameli oriešky, takže aj my sa snažíme už chodiť len tam, kde podporú lokálnu menu Živec. Ja uvádzam taký príklad z Bratislavy, kde ráno som bol v jednej kaviarni, volá sa to Bistro Supa. Tam dostal kávu a koláč o 50 metrov ďalej knihkupectvo Artforum. Veľmi také známe staré knihkupectvo Bratislavské, kde som si kúpil knižky za Živce. A večer sme mali oslavu práve v lokálnej mene, lebo sme mali také stretnutie. A sme boli v pizzerii a všetky tieto veci sme absolvovali pomocou Živcov. Takže to je snaha, aby ľudia, ktorí budú v tej Živci chcieť použiť, aj snažia všetky svoje podniky tak, že môžu sa platiť tou lokálnou menou. Karizma Café, tu sa práve nachádzame, čajovňa na zámku a čajrúm tuto dole v podzemí. A to sú posledné, ktoré sa pridali dnes, to je Kováč, firma Akant a Umírky, predajňa s kreatívnym materiálom. Ako vidíte, Zvolen, tu je všetko skoro sústredené na námestí SNP a možno sa blížime k tomu, že do konca augusta takmer všetky prevádzky, ktoré nebudú reťazcami, tak budú mať akceptovať lokálnu menu Živec. To je výhoda Zvolená, že tu je všetko pokope. Takže
Ja verím, že teraz máme ešte nejakých ďalších 20 obchodov v jednaní, s tým vlastne, že my s každým obchodom podpísanú zmluvu, čiže je to naozaj na takej báze, že to má nejakú právnu silu, takže není možné, že hoci kto sa nálepku a môže akceptovať, že musí tam byť nejaký takýto vzťah. Takže, toľko môj stručný, krátky úvod k lokálnej mene. Ja to možno uzavriem poslednými dvoma vecenou skúsenosťou z zahraničia. My sme boli pred mesiacom v Rakúsku, kde nám dokázali kolegovia, ako to robia oni. Tam to funguje 3 alebo 4 roky. Je to región v Rakúsku, ktorý sa volá Waldviertel. A tam bolo úžasné to, že tento ľudia si môžu nakúpiť v tých miestnych obchodoch a tak ďalej, tak aj miestne dane sa platia tam už v lokálnej mene. To znamená, že napríklad keby mesto zvolilo do toho vstúpilo a povedalo, a platia sa poplatky za odpad, platíte poplatky za dan z nehnuteľnosti a tak ďalej, je možné, aby sa tie dane už platili v lokálnej mene Žimec. V Rakúsku to funguje a aj samotné mesto je s tým spokojné. Druhý veľmi známy príklad z najúspešnejších lokálnych mien je v meste Bristol vo Veľkej Británii, kde dokonca ten magistrát, ktorý za tým aj stojí, tak tam samotní zamestnanci magistrátu dostanú časť výplaty priamo v lokálnej mene. Takže toto sú už naozaj také sny, kam by sme tam nemohli dopracovať, že možno v novembri budú voľby vo zvolenie, tak možno ďalší primátorka si nechal čas svoje mzdy vyplatiť v lokálnej mene Živec, čo reálne znamená, že keď mu chci ísť na kávu, tak si budú môcť vybrať dva podnika, to bude v tejto chvíli Jazzval lokalitva. Keď musí ísť na čaj, tak tam bude tiež tieto možnosti. Tým, že ten Živec zostane do obehu a aj vďaka podpore mesta napríklad, tak ľudia naozaj sú veľmi motivovaní vyhľadávať podniky, ktoré sú miestne, ktoré spĺňajú tieto princípy. Zahraničí sa ukazuje, že to funguje. Zložité možno aj povedať, že cieľom Živca a lokálnych mení nie je nahradiť euro, ale je to doplnková mena, ktorá má podporiť miestnu ekonomiku. Tak, to už bolo naozaj všetko. Ak máte vy nejaké otázky na mňa, pripomienky, kritiku, tak teraz je priestor. Pokiaľ nezomrie manželka, z deťmi to na chvíľku príde. Máme aj pána novinára, tí novinári majú vždy výborné otázky, takže kľudne aj takto na verejnosti môžeme podiskutovať. Ja sa vás pýtam, aký vám to nebolo, hej, to nebolo. No, veď. Kde, keď už ste prišli, že sú dva druhí ľudí, hej, to jedným motivuje, keď si to zamením, tak ma motivuje to, že na tom zarobím, čo v tomto prípade nebude, pretože z 200 eur, 5 eur, ktoré nemôžem minúť, keď chcem, tak to je nič. A druhá vec, podpora tých domácich alebo hej, nejakých výrobcov, tak ja keď budem mať v hlave, že chcem podporovať miestnych, tak ich budem podporovať aj z euro a budem tam chodiť na kávu, tak ja nechápem to. Jasné. Ako otázka je dobrá, to je naozaj reálne z veľkej časti aj vzdelávací projekt, kde otvárame zmysel toho, čo je to lokálna ekonomika, lebo je možno pravda, že ľudia, ako vy hovoríte, naozaj, že podporíte toho, koho proste vy uznáte za vhodné, že to je lokálny. A naozaj veľká časť ľudí funguje tak, že proste keď už máte Živce a má tam aj tých 5% navyše, tak si zvolí naozaj ten miestny podnik. Ja vám poviem príklad, sú ľudia, napríklad, ktorí bežne chodia kupovať do veľkého kníhkupectva Pantarej. A zrazu vidia, že je tu nejaké Artforum v Bratislave, čo je maličké kníhkupectvo, ale veľmi, veľmi známe a stále proste je trošku ďalej, o 600 metrov. Ako má človek, ale v peňaženke Živce, tak už tých 400 metrov predstaví prekážkou a človek tam ide. To je naozaj taká kvázi motivácia. Samozrejme, v jednej časti, a to je možno tá druhá časť odpovede, je,
že lokálne meny aj ukazujú, aké môže ďalšie smerovanie proste podpory miestnej ekonomiky, lebo bolo to naozaj reálne význam, keď začína tým stať aj mesto. Začne mesto naozaj proste toto potrebu som hrob v zahraničí. Prípad Charizma tu platí za vonkajší priestor miestnu daň, neviem ako tu je predstavná, za takéto zabratie vonkajšieho priestoru sa platí daň, tak pre nich proste by bolo možné už platiť tú miestnu daň. V tomto mesto si začne nakupovať služby a tovary od miestnych podnikateľov a nekúpi si napríklad veľkostane metre a tak ďalej a zacikluje sa to. Ale musí to začať zákazníci podporovať a ako náhle v tom obehu veľa živcov, tak to má aj pre mesto už nejaký význam. Ale naozaj je to o takomto vzdelávaní a snahe. No, čo ste hovorili, pán Pare, tak si viem predstaviť, že idem si kúpiť knihy za 1000 eur, tak 50 eur zarobím. Ale kaviareň, idem na kávu, že zarobím cent, tak... No len to je ten presne ten tá vec, že v tejto chvíli vy si pôjdete kúpiť do kafe Jazzva, teda áno, do Jazzvy, si pôjdete kúpiť po tejto prednáške, že a páči sa mi to, dám 500 eur, hej? Dostanete plus 5% živcov a chcete si skúpiť knižku. Takže pán Tarek, to je nie lokálny podnik, to je proste sieť, ktoré vlastní ešte aj tam JNT a tak ďalej. Čo vy spravíte? Jednáme tu s Kikvestvom a Bleštách. Vy v tej chvíli, ako ste dnes vychádzate, tak pôjde k tomu Bleštách, ktoré podporíte toho pána, ktorý proste reálne má veľmi ťažkú pozíciu konkurovať veľkým kníhkupectvám. A takýchto príkladov je ich x. Kaviarne sú veľmi špecifické, akože to je možno také, že McDonald a Charizma, hej, že proste, dobre, tak či Charizma alebo McDonald, práve pôjdete tak či tak sem, ale je veľa iných, napríklad to je malá pekáreň a je Bila. Bila proste živec nebude platiť, ale pôjdete do tej malé pekárne, ktoré by toho mohli zaplatiť. Čiže toto je asi ten princíp, čo je za tým. A nie je to o, samozrejme, akože ešte raz hovorím, to není o nejakej úplnej záchrane sveta. Na druhej strane není to aj nejaký výmysel, že teraz nemá to žiadny dopad. Londýnska nadácia New Economics Foundation vyvíjala nástroje, ktorý meria zmysel lokálnych mien, ako pomáhajú miestnym podnikateľom a vypočítavajú ten dopad na miestnu ekonomiku. Oni majú nejakú metodiku, ktorú my teraz tiež riešime s nimi. Čo to spraví, keď to euro neotečie z mesta preč, ale točí sa dlhšie v danom meste? Čiže toto je vlastne taká snaha naštartovať to. Takže, len toho, takže keď si kúpite živce, tak my dúfame, že Lešta do toho vstúpi a už podpíšeme zmluvu, takže teraz sme práve si vydali. Ja to pán Tarej, tam ľudia sú milí, ja im mám rád, tam tiež chodím, ale aj mne samému proste začal som si vyberať podniky, čisto aj bolo by to hamba, že o tom prednášam a potom pôjdem skúpať knižky do Pantare. No. Posledné dva týždne si kúpujem knižky len v Arfore Bratislave reálne. To čaká na pána Leštacha. Ako do Jets vychodím teraz na kávu, ktorý som chodil hoci ide, ale sedel svoje hotely Polana. Teraz proste ako to mám v tej peňaženke, tak proste idem podporiť tú Jetsu a sedím tam, rovnako porady, ktoré máme ako živica, tak ťaháme do podnikov, ktoré proste lokálnu menu používajú a rovnako proste to hovoríme našim kolegom, aj firemným partnerom, že ak chcete niečo podporiť, dajte proste svojim zamestnancom živce a tým pádom oni už tam idú. A to sú nástroje, ktoré sa dajú robiť aj cez firmy potom. A myslím, že bola otázka? Ja som si prešiel vlastne skrz toto, som si prešiel tie podniky, ktoré sú vlastne otvorené, vlastne ktoré podporujú túto menu a vlastne keď ja aj v robote, napríklad ja túto robím úplne niečo iné, ale keď ja poviem v robote, že napríklad moja krajina podporuje živec, tak ľudia sa hneď zaujímajú o to, čo sa tam robí. Už sa ľudia boli aj pozrieť. Ako tu ide v podstate asi o to hlavne, že ľudia začnú mať taký záujem o to a prejdú sa a zistia, že možno nikdy by tam nezašli. Ale možno teraz prídu, pozrú a je to v podstate podľa mňa lepšie. Lebo ako objavia nový svet. Ako my veríme, že toto bude, že toto takto môže fungovať, že dáva to nejakú značku, že áno, to je miestny podnikateľ. Ono naozaj to Švajčiarsko má veľmi silné zakorenené to proste, že oni majú ten zdravý lokál patriotizmus, čo na Slovensku je trošku problém, že tu proste buď sme v nacionalizme,
alebo na všetko kašľu a toto je možno taký nástroj, taká snaha, že čo to spraví. A toto, čo pán povedal, ja si myslím, ja neviem, že kde to skončí, ja som prednášal teraz profesorom vysokých škôl o tomto, časť nadšená a časť nešťastná, že to je vlastne o ničom, že treba všetky banky zrušiť a vysvetlovali by nový ekonomický model. A ja som ale človek, ktorý je skromný a začína taký malými krokmi a neviem, čo to spraví. Možno sa toho chytí 20 zvolenčanov a možno tu bude to používať 2000 ľudí, ale pri 2000 ľuďoch to je obrovská sila, na ktorú realizujú už aj miestni politici a tým môžu začať ďalej niečo riešiť. Ako ten Bristol naozaj, to je zase trošku aj zase možno iná kultúra, že si predstavte teraz a teraz nie som si úplne istý, ale kolega mi tvrdil, že ten primátor Bristolu si nechal vyplácať celú mzdu v tej miestnej mene, čo je taká ukážka toho, že naozaj teraz podporuje tých miestnych podnikateľov, vďaka ktorým to mesto proste nejakým spôsobom je. To je možno otázka, že do novembra to asi nestihneme, teraz keď budú voľby, ale o 4 roky tam možno pôjde primátor, ktorý povie, priateľ, tak pre mňa je vzor toto, ja si nechám vyplácať proste tu ten pač v tomto, bude podporovať svojich miestnych podnikateľov vo zvolení. To je tiež možno cesta, nástroj, ako niečo, ako sa odlíši. Tak ja neviem, uvidíme. Je aj možnosť, že zistíme, že v obehu proste bude 200 živcov a po dvoch rokoch si poviem, že nemá zmysel. My budeme robiť všetko preto, aby to tak nedopadlo, ale tá možnosť je vždy otvorená. Dobre, ja tu ešte chvíľku ostaniem, ak budú nejaké otázky, tak není problém, môžeme aj kľudne ešte prísť, pokiaľ neprídu moje deti, to už bude musieť ísť naozaj domov. Ja som možno len tak túto kamere pochválil, že ona fakt, že bez toho, že riešime, že sa tak ďalej, sa mi páči presne to, že keď rieši kávu, som sa dozvedel vlastne, že káva je tu pražená niekde vo zvolenie alebo pri zvolenie, rovnako, že tu pijete pivo Úspina, nepijete tu, ja neviem, Heineken alebo inú značku. Toto je to, čo je dobré. Toto je to proste, že ľudia, aj tí podnikateľi sa začnú rozmýšľať o tom, ako podporiť proste miestnych ľudí. A toto by sme chceli dosiahnuť cez tú lokálnu menu. Že ak proste si budem, neviem, predávať zákusky, tak dám zarobiť proste teraz miestnemu cukrárovi a nezoberiem si ich z veľkoskladu z metra, kde sú síce možno síce vlastnejšie, celkom malomotné, ale podporím proste niekoho, kto tam proste je možno môj sused alebo známy alebo kamarát. Takže to je také moje ocenenie, že keď som zistil, že mimo tieto dve veci sa mi páčili, čo som sa tu teraz s tým stretol, to sa často nevidí, hej, preto som spýtoval, že som videl tú reklamu na tú kauzu, to v živote nevidel, čo to je a väčšinou sa človek stretne s tými štandardnými lavazami a podobne. Takže z mojej strany všetkým vám želám teda príjemný večer, dúfam, že som vás nevyrušil touto prednáškou a pri tom ako pijete. A každopádne, máte rodiny a deti, tak v nedeľu o tretej sa môžeme vidieť na Červenej čiapočke a divadelníci hovorili, že naozaj to je pre deti od 3 do 99 rokov. Takže dúfam, že aj pre dospelých to má zmysel a lístky sa dajú kúpiť v Café Jazz. Takže z mojej strany všetko a kto by ešte mal niečo za spýtať, tak nejakých 10 minút ešte budem k dispozícii. Takže majte sa pekne, pekný večer a dobrú chuť a pitie.